No poď. Han, na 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 na. No poď, haha. No poď. No poď. No poď. Davidko. No poď. Aha. Krásne si, hopa, krásne si prišiel. Krásne si prišiel. Aha. Chceš ísť ku mne? No pozri. Vidíš? Tu som ťa natáčal. A ideme naspäť? Ešte skúsime? Púsa ma? Pusť. Hop. No poď. Daj. No, to pošleme pre babku do Košíc. Budete zvedavá. Hopa. Počkaj. Daj palček. Staneme. Hop. Tak. Počkaj. Do boku. Hop. Výborné to bolo. Urob ťapušky. Ťap. Áno. Ťap. A papa. A aký budeš veľký? Taký budeš veľký. Davidko, a urob. Ne? Ďakujem. Davidko, pusinku. Pusinku. Davidko? Kocku mi dávaš? Ďakujem. Tak. Klačíme. Kákáme. V priamom prenose. Krásna pusinka bol. To bol rýchly únik. Mama, posral som sa.